Majstrovstvá Slovenska pretekov automobilov do vrchu, zastrešované Slovenskou asociáciou motoristického športu, pokračovali už po dvoch týždňoch podujatím Autopola Jankov Vršok 2018, ktoré pripravil tradičný organizátor základnej organizácie Združenia technických a športových činností Motorsport Bánovce nad Bebravou. Na trati medzi Uhrovcom a Jankovým Vrškom bojovali jazdci v rámci seriálu FIA Zóny Strednej Európy, ako aj seriálu historických automobilov, ale aj slovenských či poľských majstrovstiev pretekov automobilov do vrchu, pričom divákom sa predstavilo počas oboch dní viac ako 100 pretekárov z viacerých európskych krajín. Nechýbali výnimočné výkony, ale ani nový traťový rekord v kategórii tzv. Plechových automobilov. Poďme však pekne po poriadku. Neskutočná horúčava doslova sužovala nielen všetkých prítomných na Jankovom vršku, ale aj celé Slovensko a v podstate celú Európu. Napriek tomu preteky nestrácali ten správny náboj a na štarte sme mali možnosť sledovať aj jazdcov, ktorí sa buď už dlho neukázali, alebo na Jankovom vršku ešte nikdy neštartovali. Jedným z nich bol manažér Zanetti Motorsport týmu Ivan Mutňanský. Ten si nielenže po dlhom čase sadol za volant pretekárskeho špeciálu, ale úplne prvýkrát si vyskúšal, ako chutí Ford Fiesta R5. Pocity výborné, pocity mám z toho auta. Predtým som jazdil Mitsubishi, ale to je diametrálny rozdiel Mitsubishi a R5. Veľmi, veľmi pekné, by som povedal, fakt super autíčko na jazdenie. Budeme ťa mať možnosť ešte niekde uvidieť. Tak hneď v stredu odchádzam na rally v ranu, šprint. Robo Šútor, reprezentujúci Subaru Rally Team Komárno na Škode Octavia na Jankovom vršku, nikdy v živote nejazdil. Trajne perfektná, ja ho mám veľmi rád, lebo je technická. Je to trošku uskákané, ale to mi nevadí. Je to trať proste nie o závodení, ale o stope. V spolupráci s KL Racing Rally Teamom, ale aj Hondou Civic sa premiérovo predstavil Peter Dobšinský. Tak premiéra super, no auto je tak kvázi sériové, samosvor je taký jemný, ale dobré, ako super. Je to, tých, tí Japonci, ako sa hovorí, majú konie, teda japonské konie majú 5 nôh a je to pravda. Premiéru v tomto prípade z pohľadu trate si užil aj Dobšov tímový kolega Pavol Cireň, jazdiaci na Renaulte Clio. Premiéra. Sice potom som sa rozpamätal, my sme čas tohto kopca išli v rámci rally v Topolčany, tak som si to trošku tak vybavil za tie roky, ale išli sme to teraz v opačnom smere do vrchu. Je to niečo iné ako rally, úplne iná stopa, iný štýl jazdy. A práve ten správny štýl jazdy určite dopomohol už v závere prvej sobotnej súťažnej jazdy Vieroslavovi Cvrčkovi k dosiahnutiu času, ktorý znamenal traťový rekord v plechových vozidlách. Ten sa mu podarilo posunúť na Škode Fabia S2000, z čoho mali radosť nielen diváci, ale aj L Racing Team, ktorý Viero reprezentuje. Povedlo sa nám vyhrať obie závodní jízdy, první s rekordem, druhá s celkem slušným náskokem. Takže ako auto fungovalo perfektne, moc děkuju autu, že vydrželo, že fungovalo opravdu jako úžasně. Každá zatáčka, fakt zážitek, diváci fandili, bylo to jako opravdu i vidět, hopsali tam hodně a děkuju týmu za to, že jsem tady vůbec. Druhé miesto absolútneho poradia patrilo týmu Drotár Autošport Igorovi Drotárovi a Škode Fabia R5. Ja som spokojný s druhým miestom a v podstate veľmi sa teším tomu, že v tak teda veľmi medzinárodnej súťaži, lebo je tu veľa Poliakov, Rakúšanov, Čechov, proste dá sa povedať z veľa krajín a ja som prvý Slovak. Takže ma to tak veľmi teší, lebo som Slovak, ktorý je najrychlejší. Tretia priečka patrila poľskému jazdcovi reprezentujúcemu Rožňavský L Racing Team Valdemarovi Kluzovi na Škode Fabia S2000. Startuje samozrejme z tamtého roku. Štartujem s vozidlom z minulého roka, ale už neviem robiť také časy ako jazdci na nových autách, ktoré boli postavené na tohtoročnú sezónu, či už u Vieroslava, ale aj iných jazdcov. Idem tak ako v minulom roku, rýchlejšie sa už naozaj nedá. Štvrté miesto absolútneho slovenského poradia patrilo v sobotu Tomášovi Srnkovi Ondrejovi na Formule Tatus FR 2000 bratislavského Slovak National Hill Climb týmu. Je to všetko OK, ja si myslím, že naši cieľ sme splnili, je to v poriadku, v triedu sme vyhrali a ja si myslím, že všetko je v poriadku a ďakujem tomu týmu, že som mohol štartovať tu a že podporili naďalej pre mňa dôveru.
Top 5 slovenského absolútneho poradia doplňal ďalší jazdec L-Racing týmu, v tomto prípade opäť Poliak Roman Baran na Mitsubishi. Fajne, že v Limanovi miałem wielkie problemy z motorem. Motor przekładamy. Výborné. V Limanovej sme mali veľké problémy s motorom. V noci sme ho prehadzovali, ale tu už funguje všetko perfektne. V nedeľu boje pokračovali, pričom po prvej súťažnej jazde sa ponad Jankov Vršok a tunajšiu trať prehnala poriadna búrka. Tento vývoj situácie, aj keď nie veľmi, predsa len prehovoril do konečného poradia. Skôr ako sa k nemu dostaneme, pozrime sa, ako dopadli súboje v rámci slovenského šampionátu v jednotlivých skupinách. Medzi historikmi v sobotu bral víťazstvo Miro Čiliak na Formule Metalex. Dneska to išlo tak, že žiadna porucha, išlo to tak super, že som neskutočne spokojný. V nedeľu sa z víťazstva medzi slovenskými historikmi tešil Čech Miloš Zmeškal na Formule Rált. V skupine N najlepšie v sobotu zabojoval Peter Jureňa. To trošku to zapotil, okrem počasia, pretože sme skúšali nejakú novú variantu gum, ale dobre to dopadlo. V nedeľu sa Peter musel skloniť pred podstatne mladším Tomášom Konečným, reprezentujúcim Rally System Slovakia. Máme prvé kopcové víťazstvo v prvej sezóne, v ktorej ideme kopce, čomu sa strašne veľmi teším. Tu za to počasie to trošku zamiešalo, ja som nevedel, čo tu obuť, rozhodol som sa pre médiu, čo si myslím, že bola asi tá najsprávnejšia voľba. V skupine A si po oba dva dni odviezol víťazstvo najmladší člen L-Racing týmu Denis Pavlík. Dá sa povedať, že už som to nečakal po tom daždi a všetkom, lebo dážď s týmto autom nemám rád, nemáme na to dobré pneumatiky, ale som šťastný, teraz zase mám trošku navrh nad Vladom Hudým. V skupine E2SH vyhral po oba dva dní Jozef Béreš mladší na Forde Escort Cosworth VRC. Prvýkrát som mal možnosť vyskúšať auto na mokrých pneumatikách na vode, aj sa mi to celkom páčilo, aj čas ma trošku potešil, ale myslím, že som vydržal až do konca. No a prvá ostrá bola na suchu. A druhá jazda veľmi sprchlo, veľmi lialo, pretek vyzeral všelijak, že to zrušia, nezrušia, nakoniec dali do poriadku trať a išlo sa. Obschlo to veľmi, miestami boli ešte mokré fleky, ale som zvolil veľmi dobrú pneumatiku, pretože nechal som slík, jak mala byť a nakoniec to vyšlo dobre. S Tomášom Srnkom Ondrejom, ktorý v skupine DE2 bral víťazstvo po oba dva dni, sa zároveň dostávame aj do top 5 absolútneho slovenského nedeľného poradia. Ten si prvýkrát vyskúšal Formulu Tatus FR 2000 na vode. V každom prípade nevedel som, že čo to spraví a som vyšiel hore tak na istotu, ale mám celkom dobrý pocit som s tom, ale asi lepší na vode, ako na suchu. Štvrtá priečka v nedeľu medzi Slovákmi patrila Poliakovi Romanovi Baranovi. A tretia Igorovi Drotárovi, ktorý však prišiel do cieľa s poruchou. Akou to nám opíše on sám? Do poslednej chvíle som nevedel, čo mám obuť. Obul som správne. Ale bohužiaľ, hneď po štarte prvé ľavé zakrutie mi odišlo servo. Čiže som išiel celú trať bez serva a sa veľmi teším, že som mal v sebe toľko síl a energie, že som to do cieľa dotiahol. Druhé miesto v nedeľu teda v slovenskom absolútnom poradí patrilo Valdemarovi Kluzovi a jeho Škodovke. A absolútne víťazstvo, ale aj víťazstvo v skupine E1 si rovnako ako v sobotu odviezol aj v nedeľu Vieroslav Cvrček. Skvělý víkend. Včera jeli jsme na suchu, bylo to taky hrozně těžký, protože jelo se strašně rychle, zajel se rekord. Dneska první jízda taky rychlá a druhá strašně složitá díky počasí. Většinou v těch těžkých podmínkách záleží na pneumatikách a hodně o štěstí. Už se nejde v desetinkách, ale v desítkách vteřin, takže člověk může ztratit hodně a nám se povedlo zvolit perfektní pneumatiky, za což děkuju týmu mechanikům, který to vymysleli. Majstrovstvá Slovenska pretekov automobilov do vrchu 2018 pokračujú opäť o 3 týždne podujatím Ústecká 21, ktoré sa bude konať v Čechách.